Predstavujeme vám krásny trojizbový byt do prenájmu v Nitre, nachádzajúci sa na ulici Hornostavská v lokalite Zelené dvory. Byt je v novostavbe zatepleného bytového domu, nachádza sa na druhom poschodí z 5 a má výmeru 60 m2 plus pivnica v súteréne. Ako aj veľký balkón z kuchyne. K bytu patrí takisto vlastné parkovacie miesto pri bytovom dome. Byt má novodobý štandard, murované jadro, stierky, plastové okná, dlažby, plavajúce podlahy. Je zariadený moderným nábytkom, vrátane vstavaných skríň a novej kuchynskej linky so zabudovanými spotrebičmi. Dom má výbornú polohu s dobrým prístupom do mesta a ľahkým napojením na rýchlostnú komunikáciu R1. Byt poskytuje príjemné a komfortné bývanie v Nitre. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte nás kontaktovať čo najskôr. Reality a vás.